Ja som myslel, že ste na našej strane. Áno, muža, 28, je zdrogovaný. Pravdepodobne pervitín. Má bodnú ránu v hrudi, ale je stabilizovaný. Ops, opatrne, chyťo. Vicky! Upokojte sa! Teba som dlho nevidel, čo si si šalo dnes? A ty si tu? No, bola som tam! Ty som dealer robiť peniaze, no tak to skýtol! No tak ako ináč. Chcete mi pokať! Opatrne, na tri hore, raz, dva, tri! Čo máme? Vodná rana zasiahla práve pľúca, možný pneumotorax. Na čom fičí? Píko! Píko, výborne, tak to bude na operačke zábava. Pichnite mu haloperidol. CT odbery a na sálu, rýchlo. Poďme. Si OK? Hej. Ale to nie je nič, čo by Dušenko nezvládol. Však on sa nabije, však Dušik. Vy sa poznáte? Sme starí známi.